Tak ja som vždy chcela poznať Montessori metódu, vždycky ma to zaujímalo, som si študovala na internete a tak, ale až tento projekt mi umožnil spoznať Montessori metódu zblízka, kedy som vďaka mojim perfektným lektorkám a lektorom mohla zistiť, že Montessori metóda je veľmi podrobne, precízne prepracovaná metóda. Asi ani lepšia podľa mňa neexistuje. Je presne ušitá na mieru dieťaťa, pretože Mária Montessori sa tomu venovala dlhodobo. Naučila som sa tu vlastne, že táto metóda sa neobmedzuje iba na nejaký výkon, výuku a vedomosti, ale súčasťou je výchova, ktorá naozaj vedie deti k tomu, aby sa stali slobodnou, rešpektujúcou a hlavne zodpovednou bytosťou. Vlastne ten učiteľ je len taký facilitátor alebo nejaký sprievodca, ktorý mu trošku pomôže k tomu, aby dosiahol ten svoj cieľ, ktorý to dieťa chce dosiahnuť. Takisto sa mi páči to, že vlastne som v tomto slobodná, že nemusím sledovať presne, že kedy, v ktorom ročníku a v ktorom mesiaci alebo tak musím odučiť nejakú vec, ale keď to dieťa má o to záujem, tak ho učím hneď tedy, keď on o to záujem a keď má záujem o chemickú tabuľku druhák, tak budem sa mu venovať v tej druhej triede, lebo vtedy to on chce poznať naozaj a vtedy sa to najviac naučí a nebudem čakať až do nejakej 7. triedy. Ďakujem veľmi pekne, že som tu mohla byť, lebo vďaka tomuto projektu som mohla oveľa hlbšie spoznať veci a myslím si, že aj za tie 2 roky sa zmenilo aj môj prístup k deťom aj v škole, ako vyučujem. A deti sú z toho šťastné, rodičia sú šťastní a inak by som sa asi k tomuto takto blízko nedostala, si myslím. Takže ešte raz ďakujem, že som tu mohla byť a ešte takýchto projektov by mohlo byť extra viac.